Trek Merlin je horský hardtail pre začiatočníkov so zdvihom vidlice 100 mm. Nový model bol pre rok 2023 vylepšený progresívnejšou geometriou či možnosťou teleskopickej sedlovky. Merlin je tiež navrhnutý tak, aby spĺňal aj požiadavky na jazdenie po meste či dlhšie výlety vďaka možnosti uchytenia blatníkov, nosiča či klasického stojanu. Rám Merlinu je z hliníku Alpha Silver a zvary síce nie sú vyhladené ako na trailovo orientovanom modeli Roscoe, ale stále sú relatívne uhladené. Keďže Trek mierne znížil reťazovú vzperu na strane pohonu, u modelov s jednoprevodníkom sa zmestí do rámu plášť so šírkou 2,4 palca. U nového Merlinu sú síce vidlice so zdvihom 100 mm, ale je možné ju vymeniť za 120 mm vidlicu u všetkých veľkostí okrem XXS. Káble a hadice zadnej brzdy sú vedené vnútrom rámu cez spodnú trubku a vzadu sú vedené pozdĺž reťazových spier. Nad reťazovou spierou je dobre premyslená ochrana, ktorá tlmí klepanie reťaze o rám na drsnejších cestách. Vylepšenia v geometrii sú dosť zásadné, pričom hlavová trúbka má až o 3 stupne menej, a teda 66,5 stupňa, sedlová trúbka je o stupeň strmšia a má uhol 74 stupňov a zvýšil sa tiež dosah pre lepšiu polohu jazdca. Aj keď si Merlin zachoval svoju dĺžku zadnej stavby, rázvor kolie sa zvýšil, čo znamená aj celkovú lepšiu stabilitu bicykla. Trek má u novej verzie Merlinu v ponuke 3 úrovne špecifikácie, pričom teleskopická sedlovka je len u najvyššieho modelu Merlin 8. Merlin je dostupný až v 8 veľkostiach, pričom od M po XXL má 29,5 palcové kolesá, S a XS majú 27,5 palcové kolesá a najmenšia verzia XXS má 26,5 palcové kolesá, takže skutočne pokrýva široké spektrum výšky jazdcov. Cenovo sa pohybujú od 819 € za najlacnejší model cez 1029 € za stredný model až po 1329 € za najlepší Merlin. Čo sa týka jazdy, Merlin je veľmi pohodlný a vďaka úpravám v geometrii je poloha pri šliapaní v sede pomerne neutrálna. Šliapanie do kopca bolo pohodlné, aj keď vyššia hmotnosť bicykla bola citeľná. Ide však o vstupnú bránu do sveta horskej cyklistiky, takže s ohľadom na tento fakt je výkon Merlinu viac než úctyhodný. Úpravy v geometrii sú citeľné aj v jazde, čo umožňuje lepšie ovládanie aj stabilitu a je ideálny na rýchle a plynulé traily. Merlin je celkovo veľmi zábavný bicykel a ukázal sa ako kompetentný aj v technickejšom teréne. Celkovo dosahuje Merlin skutočne solidný výkon a poskytuje široké možnosti pre začiatočníkov v horskej cyklistike. Za dobrú cenu dostanete pekný a výborne fungujúci bicykel so spoľahlivou špecifikáciou, ktorý si môžete prípadne postupne vylepšovať a posúvať jeho možnosti a svoje schopnosti.